Vitajte na mojom kanáli. Dnes sa ponoríme do histórie jednej z najväčších jadrových katastrof, ktorá zmenila svet. Poďte sa s nami dozvedieť desiatku najfascinujúcejších a najdesivejších faktov o Černobylskej katastrofe. Fakt 1. Príčina havárie. Havária reaktora 4 v Černobyle sa stala 26. apríla 1986 počas bezpečnostného testu. Kombinácia chýb v dizajne reaktora a ľudských chýb viedla k explózii. Fakt 2. Rozsah radiácie. Radiácia z Černobylu sa šírila po celej Európe a zasiahla aj vzdialenejšie oblasti. Úroveň radiácie bola v niektorých miestach tisícnásobne vyššia ako normálne. Fakt 3. Evakuácia Pripjati. Približne 49 000 obyvateľov Pripjati bolo evakuovaných 27. apríla 1986, deň po havárii. Mnohí z nich sa nikdy nemohli vrátiť domov. Fakt 4. Černobylská zóna. Černobylská zóna, tiež známa ako zóna vylúčenia, má polomer 30 km okolo reaktora. Je to oblasť, kde bola vysoká úroveň radiácie a je dodnes neobývaná. Fakt 5. Bioroboti. V prvých dňoch po havárii boli roboty neefektívne kvôli vysokým úrovniam radiácie, takže ich nahradili ľudia, ktorí sa nazývali bioroboti. Pracovali krátke intervaly, aby minimalizovali riziko radiácie. Fakt 6. Sarkofág. Prvý sarkofág, ktorý zakryl poškodený reaktor, bol postavený do novembra 1986. Jeho účelom bolo zabránili šíreniu radiácie do okolia. Fakt 7. Nový bezpečnostný kryt. V roku 2016 bol dokončený nový bezpečnostný kryt, nazývaný New Safe Confinement, ktorý prekrýva starý sarkofág. Je navrhnutý tak, aby vydržal 100 rokov. Fakt 8. Zviera v zóne. Napriek vysokým úrovniam radiácie, niektoré zvieratá ako vlci, kance a ďalšie prosperujú v opustenej zóne. Príroda si začína brať svoje územie späť. Fakt 9. Turizmus. Černobyl sa stal turistickou destináciou a tisíce ľudí navštevujú zónu vylúčenia každý rok. Návštevníci sú fascinovaní históriou a následkami havárie. Fakt 10. Kultúrny dopad. Černobylská katastrofa inšpirovala mnoho kníh, filmov a televíznych seriálov, ktoré skúmajú jej dôsledky a ľudské príbehy. Jedným z najznámejších diel je napríklad seriál Černobyl od HBO. Černobyl nám pripomína, aká dôležitá je bezpečnosť a zodpovednosť. Nezabudnime na lekcie, ktoré sme sa naučili a urobme všetko preto, aby sa podobné tragédie už nikdy neopakovali.